Sú pre vás dôležité medziľudské vzťahy? Možno družiť sa v nejakom súbore, krúžku a tak ďalej? Ešte raz. Že či sú pre vás dôležité medziľudské vzťahy, aby boli také zdravé? A ako ich môžete podporiť? Napríklad chodíte do nejakej, ja neviem, do nejakého krúžku, do nejakého, buď, ja neviem, spevácky, alebo nejaký, kde sa stretávate, neviem, klub mladých napríklad. Nie. Ani ste, keď ste boli treba zmenšia ešte na základke, chodili na nejaké krúžky? No, to som chodila, ale cez donútenie. Aha, čiže nebolo to o tom, že chcem tam ísť a stretnúť sa s tými kamarátmi? A ako podporujete takú možno nejakú kolektívnu, také medziľudské kolektívne vzťahy, aby sa väčšia skupina ľudí spolu nejakou formou zabavila? Ako si myslíte, že by to bolo najlepšie? Ja neviem. Nenapadá, že koncerty, ale tak to je také. Kľudne môže byť, akože keď sa nejaká skupinka dohodne. Čiže tam mierim, že tie medziľudské vzťahy podporovať nejakou spoločnou činnosťou, že aby sa ľudia nerozdeľovali, ale skôr tmelili, že aké ešte nápady by ste na to mali, možno vy. Koncerty, to ste povedali, to je super podľa mňa. No. Nejaká spoločná aktivita. Neviem, nič ma také nenapadá práve, že ešte z tú hudbu, ale neviem ináč. A keď je hudba, tak môže byť napríklad, že nejaký žáner, ľudia, ktorí počúvajú rovnaký žáner, že by sa treba stretávali pravidelne, to by vás bavilo? Napríklad to, čo počúvate vy a stretávať sa s ľuďmi podobne naladenými? neviem si to predstaviť. No. Neviem. Možno, že je to aj tým, že keď vlastne bola tá covidová doba, že ľudia sa prestali stretávať, vlastne vy ste možno generácia, ktorá si prešla tým v tých rokoch, kedy sa formuje osobnosť. Takže neviete si predstaviť, že by ste sa niekde chodili pravidelne stretávať s inými mladými ľuďmi? Nie. A s kamošmi sa ako stretávate teraz? S kamarátmi, no, to je vždy také, že si napíšeme, dohodneme sa a niečo podnikneme, ale neviem. Nič také pravidelné asi. Nie. A chceli by ste, čo máte rada, takto sa opýtam, čo, asi máte umeleckú školu, tak možno nejaké niečo s tým, čo máte rada, robíte vo voľnom čase? No, to neviem, to je taká ťažká otázka, čo robím vo voľnom čase, lebo... Tak aj oddychovať sa dá len vo voľnom čase napríklad, vôbec žiadna odpoveď nie je zlá. Čítam knihy, alebo, no, počúvam hudbu. Ale najradšej asi teda sama. No. Že neviete si predstaviť, že by ste šli spolu do nejakej, ja neviem, s kamošmi do knižnice a všetci si tam budete čítať? Nie. Sú pre vás dôležité medziľudské vzťahy a stretávanie sa v nejakých komunitách, kluboch? Ale myslím, že hej, takže treba sa stretávať, voľa kedy bolo to také viac komunikatívnejšie, tí ľudia sa viac stretávali ako teraz. To vidno to. Aj chodíte do nejakého klubu teraz? Nie. Teraz nie, lebo tak máme tak klub doma detičky, takže... A možno so susedovcami a s inými deťmi? Takto áno, takto stretávame to. A keď ste boli mladší ešte pred tými deťmi, napríklad chodili ste do nejakých skupín zaujímavých alebo krúžkov, klubov? No skôr futbal, čo bol, čo sme sa tak stretávali vonku a pri tom športe viac menej. Ako na dedine, no, my to máme takže. Myslíte si, že je dosť priestoru pre mladých ľudí nejaké teraz, kde by sa mohli stretávať v klubovniach? Máte prehľad? Asi myslím, že keby chceli, tak áno, no, už teraz je to skôr ten doma spôsob s týma mobilmi a neviem, čo všetko možné majú tak veľa ľudí je takých, kde, ako hlavne mladých, čo sú len doma poskovávaní, veľmi ich málo vidno vonku. Uvítali by ste to trebárs do budúcnosti, keď aj vaše deti odrastú, aby chodili do nejakých krúžkov? Ale určite, hej. Lepšie je to určite, ako by mali doma sedieť. Radšej inak sa hýbu po svete troška. Alebo sa len flákať po vonku. Alebo tak. Ako veľmi je pre vás dôležité udržiavať medziľudské vzťahy, možno v nejakej skupine? Chodíte trebárs na nejaké, do kolektívu sa ešte družiť? Chodila, ale už teraz nechodím. Už mám veľa rokov, ale teraz bolo stavanie mája, tak som bola na program, vážila som si to, lebo bol pekný program, to chodím medzi ľudí takto, aby som nesedela len doma.
A do nejakého klubu dôchodcov nechodíte? Už nie je klub dôchodcov, prestalo to fungovať. A privítali by ste niečo také? No, rada by som, aby bol človek mal dejiť a rozptýliť sa trochu a tak. A ešte si treba do nejakej spevackej skupiny tu nechodíte zaspievať? Chodívala som, ale už nechodím, tak neviem, či by som už falošne nezatiahla. Takže chodili ste takto rada chodila do kolektívu? Učinkovala, bola som speváckom, teda spevokole som bola. No, takže som... Takže bola, je to... Asi, bola som činná. Áno, a je to asi dôležité pre také udržanie takých zdravých medziľudských vzťahov, takéto stretávanie? No, to treba to udržievať, no. Je podľa vás veľmi dôležité sa stretávať aj s inými ľuďmi, možno v nejakých komunitách? Tak neviem, ale je to dobré, že človek má nejakých tých kamarátov a proste, že udržujú sa tie vzťahy, lebo v dnešnej dobe asi v tejto ponáhlanej je to už ťažko sa s niekým stretnúť a tak. A keď ste boli mladší, chodili ste do nejakých krúžkov alebo do nejakých klubov? Ale to už je koľko otázok. Nie, nemal som na to čas, vždy bolo, že človek niekde musel ísť a... Tak detstvo bolo také, že sme vyrastali a museli sme pomáhať, dom sa stával, čiže tam bolo také. A teraz sa teda stretávate so svojimi kamarátmi niekde pravidelne? Pravidelne, každý deň prevoláme 5 hodín v robote. Čiže takto ste v kontakte? Sme v kontakte a keď niekomu niečo treba pomôcť, tak sa stretneme a urobíme. A je možno nejaké také, že voľnočasové aktivity spoločné? Nemám čas, na ryby som chodieval, teraz už nemám čas. Či sa takto stretávate niekde v nejakej skupine, alebo či to je podľa vás dôležité, aby sa ľudia spoločne stretávali ešte? No, ja si myslím, že v tejto dobe tie medziľudské vzťahy sú veľmi zlé, ale ja mám dobré spomienky na moje kolektovy z práce, takže my sa stretávame, chodíme do cukrárni, boli sme minulý týždeň, stretávam sa s kolegyňami a... Ja to berem pozitívne. A myslím, že naďalej to budeme takto. Áno, a keď ste teda boli aj mladšia, tak ste chodili možno do nejakých klubov, alebo do nejakých skupín, krúžkov? Nie, nechodila som do krúžkov. Ja som pracovala na preglejke na dve zmeny, takže som bola vyťažená, potom doma práca, deti, školo povinná. Takže vtedy nie, ale teraz si to užívam. Super. A je to asi dôležité práve, že sa takto držíte. A v tejto dobe je to zvlášť dôležité, lebo ľudia sa od seba dištancujú, chcú len žalúzie mať pozaťahované, vysoké ploty, nestretávame sa a mne to veľmi chýba. Čo by ste poradili možno mladým ľuďom, ktorí sa tak uzatvárajú do seba, ako by to mohli zmeniť? No tak je to veľmi ťažké, je to také osobné, to už musí každý prebudiť sám sebe. Či má tú potrebu, alebo nemá, viete. A čo sa týka nejakých klubov, čo máme klub dôchodcov, klub mladých, tá účasť tam je možno už taká pomenšia. Šli by ste vy napríklad do nejakého klubu takéhoto teraz? Ja do klubu dôchodcov nechodím, pretože ja si viem ten môj voľný čas tak doma zorganizovať a ja sa s kolegyňami stretávam, takže... A možno pre takých ľudí, ktorí nemajú tak... Možno keď niekomu chýba ten kontakt, takže tam sa stretávajú i ja to akože nemám to za potreby. A napríklad nemám to za zle nikomu, už ako si kto zorganizuje svoj čas, to je už na ňom.